Apple konečne spravil z iPadu dotykový Mac. Apple totižto predstavil najnovší iPadOS 26, kde veľa ľuďom vyrazil dých s tým, čo po novom dokáže iPad. Okrem toho, že je na iPade nový sklenený vzhľad a iPad je tak výzorovo zjednotený s Macom a iPhoneom, s Macom je zjednotený aj novými funkciami. Prvou zásadnou zmenou je management okien. Aplikáciu si môžeš spustiť tak ako predtým na full screen, ale ak chceš mať viac aplikácií naraz, tak si môžeš z pravého dolného rohu aplikáciu ľubovoľne zmenšiť a mať z nej okno. Potom si môžeš otvárať ostatné aplikácie takto v oknách okolo a zväčšovať alebo zmenšovať ich a ľubovoľne ich presúvať, čo predtým bolo trošku obmedzené. No teraz to funguje fakt skoro ako na Macu. Vľavo hore pri každej aplikácii nám pribudli 3 farebné bodky z Macu. Ak na nich klikneš, zväčšia sa, takže ich môžeš ovládať aj dotykovo a tak môžeš okno zväčšiť na full screen, minimalizovať do doku alebo úplne zavrieť presne tak ako na Macu. Dokonca ak potiahneš prstom na iPade zhora displeja, tak sa ti zobrazí menu bar presne ako na Macu a ty tak máš dostupné rôzne funkcie. Toto všetko samozrejme dáva ešte väčší zmysel, ak máš ten najväčší iPad, alebo ak máš iPad pripojený na externý displej. Apple takisto zmenil kurzor myšky na iPade. Teraz je to už viac kurzor, predtým to bola viac bodka. Ďalšou veľkou pozitívnou zmenou je update aplikácie Files, teda aplikácie, kde manažuješ súbory, fotky alebo videá. Po novom si môžeš dať zložky do doku dole a mať tak rýchlo prístup k súborom, ktoré potrebuješ a tak s nimi pracovať aj v iných aplikáciách rýchlejšie. Takisto tu pribudla aplikácia Preview, to je aplikácia, s ktorou otváraš na Macu fotky, ale aj PDF-ka a iné veci. Ja osobne sa týmto zmenám veľmi teším a som rád, že Apple prestal obmedzovať softverovo to, čo iPad dokáže, pretože hardware bol vždy úplne top. Čo ty? Páči sa ti nové zmeny v iPadOS 26? Daj mi vedieť v komentároch a nezabudni hodiť like a follow pre viac podobných videí.